Vážení spoluobčania, nastupujem do funkcie predsedu vlády v zložitom období. Vo vnútri republiky pokračujú diskusie o podobe nových ústav, republikových aj celoštátnej. Pozmenená vláda bude pokračovať v plnení svojho vládneho vyhlásenia z júla minulého roku. Musíme udržať Slovensko v prúde demokratických národov a štátov. Každý iný vývoj na Slovensku by iba prehlbil naše problémy a priviedol by nás do medzinárodnej, politickej a ekonomickej izolácie. Vláda, aj ja osobne, budeme používať ako hlavnú metódu pri dosahovaní týchto cieľov hovorenie pravdy. Pravdu ako metódu činnosti vlády používam už pri tomto príhovore. Viditeľne ho čítam z papiera, hoci televízia má zariadenie umožňujúce čítať text tak, aby sa zdalo, že rečník hovorí z hlavy. Upevníme medzi sebou solidaritu dôverujúcich si. Vyzývam vás k nej. Nebyť populistom je na Slovensku veľmi nevďačná profesia, ktorá neprináša prospech, pretože to prostredie politikov slovenských priam núti do toho, aby boli populisti. Jan Čarnogurský odmietal hrať túto hru a primerane tomu aj dopadol. Solidnosť ho vždy tak charakterizovala. Pamätám si, ako nám nieraz hovorieval, že netreba klamať. Nemusíš povedať všetko, nemusíš povedať celú pravdu, ale nemal by si klamať. To je pekná zásada v politike. On mal vnútri KDH stále opozíciu. Stále. KDH nepochopilo Jana Čarnogurského. KDH nemalo na to, aby pochopilo jeho formát. Ja som ho pochopil. Ako je to viditeľné? On sa stal premiérom ako, by som to povedal, ako akt seba, politického sebaobetovania. Pretože v najar 91. roku sa chcela VPN-ka, ktorá navrhla Mečiara zbaviť. A nebol nikto ochotný prevziať funkciu premiéra po Mečiarovi. Všetci vedeli, že Mečiar je veľmi populárny. Čarnogurský vedel, že ak toto zoberie po Mečiarovi, stane sa mimoriadne neobľúbeným politikom. A on to napriek tomu vzal. On mal tú smolu, že všetci si ho stotožňovali s rozvratom, ktorý nastal po páde socializmu. A zároveň udržať Slovensko v integračných trendoch. Pretože Európa sa integruje. Znamená splniť zámery z Trenčianskych teplíc. Znamená uskutočňovať program vlády, že vláda povedie republiku. Černogurský v roku 1990 povedal, že Slovensko by malo byť samostatné v roku 2000. A on to dostal do hlavnej politickej debaty, do mainstreamu. A Mečiar urobil len to, že nečakal do roku 2000, ale usiloval sa o samostatnosť v roku 1992. Ja som nemohol zakladať štát takými metodami, ako to mohol a urobil Vladimír Mečiar. Politikou, ktorá nebrala veľmi ohľady na, povedzme, aj na postoj Českej republiky, ktorá hnala Slovensko do medzinárodno-politickej izolácie, ale založila štát.
existuje jediný poctivý a legitímny, navyše i ústavný prostriedok pre voľbu ďalšej cesty. Opýtať sa občanov jasnou, formulovanou a zrozumiteľnou otázkou s jasne vymedzenými ústavnými účinkami. Pravda, to znamená pre politikov isté riziko, že občania rozhodnú inak, ako by si to želali oni. Prijímanie ústavy treba vidieť aj v kontexte už začínajúceho zápasu s Vladimírom Mečiarom. Osobne si myslím, že v tom hlasovaní o ústave bola istá aj hrdosť KDH-kov, že Vladimír Mečiar nás nemôže dotlačiť nikam, kam on chce. Na prijatie ústavy je potrebný súhlas trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov Slovenskej národnej rady. Prosím pána poslanca Vladimíra Mečiara. Hlasujem za ústavu Slovenskej republiky. Ďakujem pánu Mečiarovi. Hlasujem za ústavu Slovenskej republiky. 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 Ďalej bude hlasovať pán poslanec Jan Čarnogurský. Hlasujem proti tomuto návrhu ústavy Slovenskej republiky. Pri prezentácii som zistil, že v rokovacej miestnosti bolo 134 poslancov. Z týchto 134 poslancov za ústavu Slovenskej republiky hlasovalo 114 poslancov. Hlasovanie o zvrchovanosti a hlasovanie o ústave bolo v krátkom časovom rozmedzi. Obidve tieto hlasovania boli menovité, to znamená, že každý sa musel osobne vyjadriť. O hlasovaní o zvrchovanosti bolo celé to župné námestie obklesené ľuďmi. Jana Čarnogurského napadli ľudia fyzicky. A Vladimír Mečiar vtedy povedal z balkóna, že nechajte ich, nech odídu do minulosti. Čiže už tam bola tá spoločnosť, tá nabudená spoločnosť, proste nacionálne nabudená, postavená proti nám. Nebolo mi vôbec jedno, keď zavelil, alebo výsledkom našej politickej diskusie bolo, že teda nepodporíme tie hlasovania. No tak samozrejme, že mi to nebolo jedno. Ja som bol vždy vlastenec. Ja som Slovák. A vtedy som porozumel, že Jano Čarnogurský je naozaj politik. Keby sme sa vtedy nechali takto zvalcovať, keby sme sa boli zľakli, keby nás bol zadupal, aká by bola alternatíva pre Slovensko? Priatelia, vážení občania, začíname tretí ročník týchto zhromaždení. Niekedy sa nás pýtajú noviny, a najmä teraz v posledných dňoch sa to veľmi opakovalo, že prečo sme otočili, vraj otočili. A majú na mysli to, že v novembri 89, v decembri, že sme chodili na námestie a brnkali kľúčmi, tuším aj sem tam niekedy aj na toto námestie, a teraz, ako by sme hlásali niečo iné? A ja hovorím, že nehlásame niečo iné, hlásame práve to, čo sme hlásali aj vtedy. A síce nádej na mier minimálne v celej Európe, odstránenie vojny, priateľstvo a spolupráca. Dobre, dobre, ďakujem, všetko dobre, všetko dobre, všetko dobre. Ty sa raz opýtajú, čo ste urobili preto, aby ste zabránili vojne? Nič! Šikanovali ste slušných ľudí! Šikana! Gestapo! Šikana!
ani na vaše deti nezahávajú bomby! Nebudete sa hanbiť pred svojimi deťmi! Hovedá! Pripomeniem Churchilla. V 41. povedal, že sa spojí aj s Čertom, len aby porazil Hitlera. A spojil sa so Stalinom. A porazil Hitlera. No vy ste ochotní sa spojiť s Kotlebom napríklad? Už som napísal v tom jednom blogu, ktorý sa teraz dosť tak diskutuje, že keby bola iba voľba, že základňa alebo Kotleba, tak by som hlasoval za Kotlebu. Ale s Kotlebom samozrejme v ničom ostatnom nesúhlasím. Prakticky v ničom, no. A to sklamalo strašne veľa ľudí. Myslíte to, že som to o Kotlebu spomenul? Tým ľuďom, ktorých som takto sklamal, ja hovorím, že čo oni urobili proti tomu, aby tu na základňa nebola. Aj mimochodom, aj Kotleba není nebezpečný, pretože nemá žiadnu významnú zahraničnú podporu. No predstavte si, že Kotleba, no, že by získal dvojnásobok percent tie, čo získal. Čiže 16, 20% nech by získal. No môže on vytvoriť na Slovensku vládu? Ale to je znova taký pragmatizmus. No pragmatizmus, no tak... Áno, politický pragmatizmus. Vidíte, tí umelci v novembri 89 tu na vytvorili verejnosť proti násiliu. No, však to bolo tak nepolitické, že až. No však tak aj dopadli. No ale tá vaša politika bola predtým o všetkom inom, len nie o politickom pragmatizme. Ale bola aj o politickom pragmatizme, lenže bola viacej... No, povedzme, viacej, pretože ešte ten rozdiel nebol taký veľký medzi, myslím, politickou korektnosťou a nekorektnosťou. Viete čo, žiaľ, musíme končiť teraz. V Disente, teda 70. 80. rokov, kedy sme sa poznali, som nič také u neho nebadal, pretože našim prvým nepriateľom bol komunizmus. Vtedy stáli komunisti v marci 88 a pozerali sa na Sviečkovú, na ľudí, na políciu, potom na vodné dela. Ako vodné dela a polícia sa pokúša tých ľudí rozohnať. Ale paradox Sviečkovej je ten, hovoríme o policajtoch, ktorí tu boli, a hovoríme o veriacich, ktorí tu boli. Hovoríme o politikoch, ktorí tu boli a pozerali sa na tom, a hovoríme o nás dvoch, ktorí sme tú demonstráciu oznámili a stáli sme za ňou. Ale pri tejto demonstrácie boli podstatní práve tí veriaci. Ak tá demonstrácia vošla do dejín, tak vošla do dejín preto, lebo tu vydržali tú pol hodinu, lebo sa nechali byť, tie hasnúce sviečky stále zapalovali, modlili sa a oni prvýkrát vykrikli ten obrovský symbol nežnej revolúcie. Že nežnosťou, teda nenásilím, sme schopní poraziť komunizmus. To sa o rok aj niečo uskutočnilo. Dôverujte nám, že vás povedieme zodpovedne k voľbám, že vás povedieme zodpovedne ku obrane demokracie a slobody na Slovensku. To je naša povinnosť voči demonstrantom spred 10 rokov. Nech nám v tom Boh pomáha. Vodcom opozície sa stal preto, lebo v 94., keď sa tretíkrát vrátil Mečiar, bolo KDH najsilnejšou opozičnou stranou. Keď bolo treba zvolať ľudí na námeste, keď bolo treba zvolať protestný míting, iba KDH malo na to silu, vplyv a postavenie. Slovo Mečiara! Slovo
Zvolíme si, aby naša krajina, aby Slovensko patrilo ku slobodným európskym krajinám a národom, aby sme tu mohli žiť spokojne, v prosperite a v šťastí. Vladimír Mečiar mal rešpekt pred Jánom Čarnogurským. Vedel, že to je človek, ktorý sa nehol za komunizmu a nehol sa ani teraz. Samozrejme, potom vo voľbách sa tie strany rozhodli pre akési pragmatické riešenie a dali Mikuláša Dzurindu na čelo toho, tej 5 koalície alebo toho zoskupenia 5 strán. A teda on bol na čele SDK. Pozícia alebo možnosti Jana Čarnogurského formovať takúto koalíciu slabli, tak povedia zo dňa na deň, čo si on sám uvedomoval. Až jeden deň niekde v Poprade, si pamätám, prišiel za mnou, položil mi ruku na plece a mi povedal, môžeš byť premiér. Skoro som spadol na zem. Čiže on to vníma, Čarnogurský. A ja som mu vtedy položil otázku, že čo bude robiť po týchto voľbách. On povedal, zajtrajším dňom sa stávam slobodným človekom. To znamená, budem hovoriť to, čo chcem, budem robiť to, čo chcem, budem slobodným človekom. Ukázalo sa, že proste naša znalosť angličtiny nie je dokonalá, lebo keď som to dal vyrábať v tej firme, ktorá vyrába transparenty, tak som im anglickú verziu nadiktoval no NATO basis s I. S I, tu na, ako to... No, ale potom, keď sme to rozvinuli na námestí, tak nejaký, tuším, Američan alebo Angličan nás upozornil, že to je BZS z E. No tak sme to fixkou prepísali. Svojou prítomnosťou na tomto historickom námestí neustále znervozňujeme všetkých zradcov nášho národa. Lebo legitímne poukazujeme, že sme proti akémukoľvek okupovaniu nášho územia. My Slováci máme malú, krásnu krajinu, ale našťastie nebohatú, pretože potom by sme tu mali v srdci Európy stále nejaké cudzie vojská. Už sa raz stalo, že slovenskí vojaci išli s agresorom proti Rusku v druhej svetovej vojne, ale veľmi rýchlo prehliadli, na čo ich chcú zneužiť a riešili to po svojom, že prebiehali na druhú stranu. A preto hovoríme našim vojakom, že ak by sa napätie medzi Ruskom a Západom, ku ktorému teraz aj my patríme, ešte ďalej stupňovalo, nech vedia a nech si berú príklad zo svojich slovenských vojenských predchodcov, ako majú riešiť takúto situáciu. Boli ste proti ústave, hlasovali ste proti nej. Nehanbíte sa sem dojiť. Proti ústave ste hlasovali, proti ústave. Ľudia, ktorí teraz majú blízko k Janovi Čarnogurskému, volili v 98. v 90. rokoch volili predovšetkým HZDS a volili predovšetkým SNS. Boli to ľudia, ktorí robili všetko možné, čo bolo v ich silách, aby nevyhrala alternatíva, ktorého súčasťou bolo aj KDH. Takže on sa po rokoch vlastne vrátil do tábora, proti ktorému celé 90. roky bojoval. A neprišli ste takto o nejakých priateľov? Asi som prišiel. Lutujem, všetkých svojich doterajších priateľov si vážim a svojím spôsobom ich mám rád. Možno, že som nejaký nový získal, ale to je teraz až na druhom mieste. Proste áno, ako ste povedali, že pragmatizmus istý je, ale ten pragmatizmus sa týka hodnoty, ktorá nie je iba pragmatická. To znamená, že základne na to tu na nechcem. To je zásadná bezpečnostná otázka Slovenska. A medzi týmito ľuďmi máte nejakých priateľov? Len tak vám odpovedám, ako som odpovedal, že áno, medzi týmito ľuďmi, ktorí povedzme boli aj dneska na námestí, tak áno, samozrejme, považujem niektorých aj za svojich priateľov, tak povedia z nových priateľov. Vy ste na mňa pôsobili, že ste tam tak sám. No tak, no možno, že, ale
Viete, no tak ja som mal vždy možno trošku ako problémy s takou ako zbližovaním sa s ľuďmi, tak neformálne. No dobre, no v poriadku, no dobre, no tak som pôsobil sám. Je to človek obrovskej osobnej kultúry. Pochopiteľné aj človek veľkých morálnych hodnot. Predsa musíme povedať, že je to... Majú to v rodine asi. 5 generácií právnikov, 5 generácií politikov. Na pánovi Čarnogurskom obdivujem jeho odvahu. Poznám ho z rôznych podujatí, jedna vec. Druhá vec, viem, že ešte aj v neskôrškom veku si dovolil vyskočiť z lietadla. Hej. Na pánovi doktorovi Čarnogurskému obdivujem to, že v rámci svojej kariéry uskutočnil túto zmenu, že sa orientuje na Rusko a že on tým pádom prispieva k rozšíreniu spolupráce medzi Slovenskom a Ruskom. Sú teraz jeho takí najbližší priatelia. Ja si stále myslím, že my sme s ním priatelia, aj Vladimír Palko, aj ja, aj Pavol Minárik. Ale ja takto, ako mám možnosť ho pozorovať, tak je sám, ale cíti sa veľmi dobre. Vážení diváci, tento film pripomenul vám, aj mne, niektoré udalosti z dejín Slovenska. V prvom príhovore ako predseda vlády som slúbil, že budem vždy hovoriť pravdu o tom, čo sa deje v štáte aj okolo štátu. Osobitnou kapitolou je teraz bezpečnostná politika. Po našom území sa presúvajú americké vojska, do hlavných médií preniká protiruská retorika. Slováci nikdy nepovažovali Rusov za svojich nepriateľov, ale Američania ich považujú. Nás nech nezaťahujú do svojich konfliktov. Ak porovnáme stav Slovenska pred 100 rokmi a teraz, urobili sme obrovský pokrok. 20. storočie môžeme obrazne nazvať slovenským storočím. Keď si premietam pred očami udalosti posledných 10 ročí, som rád, že som sa na nich mohol zúčastniť.